Šurany, z 95% slovenské mesto na južnom Slovensku, bolo na základe viedenskej arbitráže po 2. novembri 1938 pričlenené k Hortijovskému Maďarsku. A to ihneď začalo s prudkou likvidáciou občianskych práv a slobôd a obnovilo brutálnu maďarizáciu. Napriek Hortijov prísľubom, slová a skutky sa u našich susedov málo kedy zhodujú. A keď už pred Vianocami 1938 oznámili z Budapešťanského rozhlasu, že k Hortimu prišla delegácia zo Šurian a vyhlásila, že Slováci sú v Šuranoch spokojní a že neprajú si byť späť pripojení k Slovensku, Šurančania to prijali s neľúbosťou. Nebola to totiž pravda. Deputáciu zaranžovali miestni Maďari, 5% menšina, a pribrali do nej aj 2 Slovákov závislých na miestnych Maďaroch. Kostolníka Ondruška a jeho syna. Naopak, Slováci očakávali skoré opätovné pripojenie slovenských krajov ku Slovensku. Nesúhlas sa rozhodli prejaviť zaspievaním slovenskej hymny v kostole cez Vianoce, a to napriek nariadeniu hortijovského režimu, že sa má všade spievať na konci vianočnej omše maďarská hymna. A tak, keď sa pobožnosť skončila, odignorovali spev maďarskej hymny, ale zaspievali slovenskú hymnu Hej Slováci. Prítomní maďarskí žandári začali ľudí vychádzajúcich z kostola kruto rozháňať a biť, čo Slovákov ešte viac rozohnilo. O chvíľu sa po celých Šuranoch ozývala slovenská hymna. Niektorí Maďari, ktorým pridala na odvahe prítomnosť ich ozbrojencov, strhli na zem slovenskú vlajku a neúctivo po nej šliapali. Mladí Slováci, chlapci aj dievčatá sa ponáhľali zdvihnúť ju zo zeme. Ozvala sa streľba žandárov do vzduchu, tak ako pred 31 rokmi v Černovej. Vtedy bolo 15 mŕtvych, teraz na zem padla 17-ročná Mária Kokošová. Strela ju zasiahla do brucha a o niekoľko minút v ordinácii miestneho lekára krásna, mladá slovenská žena skonala. Písal sa 25. december 1938, bol sviatok Božieho narodenia. Čo si máme myslieť o strieľajúcich žandároch, ktorí ešte v ten istý deň začali zatvárať vinníkov z búry, bývalých slovenských orlov a gardistov? Na druhý deň 26. decembra od rána pribúdalo zatknutých, takže cez poludnie ich bolo už vyše 50, vrátane učiteľa Štekláča. Nasledoval surový výsluch, väzni boli do krvi zbití len preto, že boli svedkami zastrelenia Kokošovej. Ako zhodnotiť streľbu na sviatky Božieho narodenia, kedy sa aj vojna prerušuje, keď sa nestrieľa ani na frontoch? Čo povedať o streľbe len pre spev slovenskej hymny? A o smrti nevinnej dievčiny, ktorá spievať nemohla. Bola totiž nemá.